3. májovú sobotu otvorili slovenské múzeá a galérie brány verejnosti. Výnimočne mohli bratislavčania zostať v múzeách aj po záverečnej, často až do polnoci. Ako vstupné stačilo uhradiť symbolický poplatok v prvom múzeu alebo galérii, ktoré ste sa rozhodli podporiť. Musím povedať, že je to veľmi úspešná akcia, pretože chodí na ňu stále viacej ľudí. Chodia nám aj návštevníci mesta, ktorí si pozujú Mestské múzeum, Mestskú galériu, pretože tam máme naozaj veľmi vzácne exponáty. Jedným z najzaujímavejších miest bola v tento deň Michalská brána, ktorá ponúkala aj tento jedinečný výhľad. Mne sa tu páči, lebo som sa tu aj dozvedel, že v tejto Michalskej bráne je múzeum strelných zbraní a no tak ma to zaujalo a prišiel som sem. Som z Kolumbie a som tu, pretože dnes mám dobrú príležitosť spoznať každé múzeum. Podujatie si nenechali ujsť ani tí mladší. Pre nich bol pripravený pestrý sprievodný program spojený s prednáškami. Takáto socha, ktorej niečo chýba, sa volá torzo. Najväčším lákadlom sa, ako už po minulé roky, stalo Národné prírodovedné múzeum. Popri tradičných exponátoch zvierat upútala aj výstava cestovateľských fotografií, pri ktorých sa dalo zrelaxovať na takýchto pohodlných vreciach. Výstava je pekná, deťom sa tiež páči, pozeráme. Ktoré zvieratko sa ti tu najviac páčilo? Vlk. Mne sa páčili rôzne ryby, ako napríklad kapor. Zubor a medveď. Sa milujem dinosaurus. Najväčší záujem tu o nafukovacie planetárium. Potom je tu veľký záujem o veľmi interaktívne hračky ohľadom fyzikálnych zákonov. Záujemcov o umenie prevážal bezplatne a pravidelne každú hodinu vláčik z Prednárodného múzea až na hrad. Tam sa návštevníci mohli tešiť na panoramatický výhľad, ale hlavne na obrazáreň. Prístupná bola aj hradná väža, ktorá ponúkala výnimočne aj v neskorých večerných hodinách výhľad na nočnú Bratislavu. Myslím si, že toto budeme robiť pravidelne každý rok, aby sme pritiahli ľudí k záujmu o umenie, o históriu mesta. Richard Schindler, ZUŠ Jana Albrechta, Bratislava.